Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Ďalší diel podsérie Vakata slovensky. Vďaka tejto sérii sa dozviete, ako počítať, čítať JavaScript. Čaká nás kapitola funkčné vlastnosti. To sú vlastnosti, ktorých hodnotou je referencia na funkcie. Týmto funkciám hovoríme potom metódy. Metódy objektu. Pozrieme si naskôr teóriu. V predchádzajúcich kapitolách sme videli, že hodnotou vlastnosti môže byť nejaká primitívna hodnota alebo referencia na objekty. Referencia na iný objekt. V tejto kapitole uvidíme, že hodnotou tých vlastností môže byť aj odkaz na funkcie. A toto je veľmi časté v JavaScripte a iných programovacích jazykoch. Dajme sa do riešenia. Na riadku 1 máme literál objektu. Vždy začíname z objektu, ktorý je najviac vnorený. V našom prípade nie je vnorený v tom objekte iný objekt, ale funkcia. Funkcia a objekt sa správajú podobne, takže najskôr si vytvoríme tú funkciu. Potrebujeme zadať číslo na číslo riadku, na ktorom začína definícia tej funkcie. No a potom už vytvoríme ten objekt s tými dvomi vlastnosťami. Takže vytvárame objekt. Prvou vlastnosťou je vlastnosť meno. Hodnotou tej vlastnosti bude reťazec Bob. Potom máme vlastnosť menom pozdrav. A to bude až v ďalšej časti. A tá vlastnosť pozdrav referuje na tú funkciu, ktorú sme si vytvorili. Takže to bude odkaz. No a nakoniec vytvoríme tú premennú Bob, ktorej hodnotou bude referencia na ten náš objekt. Pokračujeme riadkom číslo 7. Opäť tu máme literál objektu. Najskôr si vytvoríme tento objekt a pridáme k nemu aj vlastnosť meno. Takže vytvárame objekt, vlastnosť meno a hodnotou tejto vlastnosti je primitívny reťazec, dievčanské meno. Potom tu máme vlastnosť pozdrav, ktorej hodnotou bude hodnota premennej Bob, čo je referencia na tento objekt. Tu si nájdeme vlastnosť greet, čo je referencia na objekt. Nie referencia na objekt, ale referencia na funkciu. Takže vytvoríme tú vlastnosť pozdrav a hodnotou bude referencia na tú funkciu, ktorú sme vytvorili úplne na začiatku. No a pokračujeme už známou vecou, vytvoríme premennú a jej hodnotou bude referencia na ten objekt. Deklarácie prvých dvoch objektov máme za sebou. Na riadku 12 máme urobiť priradenie. Zistíme si, čo znamená táto ľavá časť, premenná Bob, hodnotou tej premennej referencie na tento objekt. A tu máme vytvoriť vlastnosť gf, čo bude skratka, anglická skratka pre
priateľku. No a potom k tej vlastnosti priateľka priradíme referenciu na tento objekt. Takže naskotám vytvoríme tú vlastnosť a hodnotou bude referencia na ten ženský objekt. Riadok 13 to je podobná logika ako na riadku 12. Premenná siu, čo je odkaz na tento objekt. Tu vytvoríme vlastnosť BF, čo je skratka pre priateľa, a priradíme tam hodnotu premennej Bob, čo je referencia na tento objekt. Takže pridávame vlastnosť a pridávame referenciu na objekt Bob. Na riadku 14 sú skombinované dve veci. Máme tu bodkový výraz a máme tu aj volanie funkcie. Takže máme premennú Bob. Tu nájdeme vlastnosť grid, čo je vlastne odkaz na funkciu. Takže máme tu metódu a tú metódu zavoláme s argumentom siu. Takže keď voláme nejakú funkciu, tak musíme si určiť návratový riadok, potom vytvoriť dočasný frame. Tá metóda grid má parameter x, takže hodnotou tej vlastnosti x sa stane tento objekt. Takže tu máme zvýraznené, Bob referuje na tento objekt a vlastnosť grid, to je vlastne odkaz na funkciu. Tak začneme tým, že do zásobníka volanie si uložíme 14, vytvoríme nový frame, premenná x, hodnotou bude referencia na ten objekt Zuza, zničíme frame, odstraníme riadok z zásobníka volaní a do premenné x nakoniec priradíme ten reťazec ahoj siu. Ten dostaneme tak, že spojíme tento reťazec s x name. To sme mali tu dočasnú premennú x a tá ukazovala na tento objekt a tu máme to meno siu. Riadok 15 to je podobná logika. Nájdeme si premennú siu, to je referencia na tento objekt. Máme tu vlastnosť grid, čo je vlastne referencia na funkciu. Tú funkciu voláme. Voláme ju s argumentom Bob, čo je referencia na tento objekt. Vložíme číslo toho riadku 15 do zásobníka volaní, vytvoríme si dočasný frame, kde do premennej x dáme referenciu na Boba. No a keď budeme tú funkciu vykonávať, zistíme, že x name je Bob, takže vrátime reťazec aj Bob. Takže na 15 sa chceme vrátiť, vytvárame frame, premennú x, to je ten parameter, hodnotou bude referencia na Boba, takže x name je Bob, vrátime reťazec ahoj Bob a ten reťazec
vložíme do tej premennej y. Na riadku 16 máme tiež bodkový výraz, viacnásobný a opäť volanie metódy. Máme boba, to je referencia na tento objekt. V tom objekte vyhľadáme vlastnosť priateľka. Priateľka referuje na tento objekt. V tom objekte nájdeme si vlastnosť priateľ, čo je referencia na tento objekt. Tu si nájdeme vlastnosť pozdrav. Tak sa dostávame ku funkcii, ktorú máme zavolať. A tú funkciu voláme s týmto argumentom sue, čo je referencia na tento objekt. Takže potom použijeme meno sue ako návratovú hodnotu. XName bude sue. To x bude tu, to bude tá hodnota premennej v tom dočasnom frame. Takže uložíme si návratový riadok 16, vytvoríme frame, vytvoríme premennú, hodnotou bude referencia na objekt sue. Odstraníme snímok, odstraníme ten riadok z zásobníka volania a na záver do tej premennej z uložíme opäť reťazec ahoj siu. Tým sme skončili teóriu. Tu máme iba jedno cvičenie. Na riadku 1 deklarujeme premennú. Je to referencia na objekt a vidíme, že tu máme dve metódy. Tak najskôr vytvoríme tie dve funkcie. Prvá funkcia začína na riadku 2 a druhá funkcia začína na riadku 5. Vždy začíname, ako už bolo povedané, zvnútra, pretože keď priraďujeme hodnotu k nejakej premennej alebo k vlastnosti referenciou, tak tá hodnota, na ktorú sa to referenciou odkazujeme, už musí byť vytvorená. Takže funkcie už musia byť vytvorené. Teraz vytvoríme ten objekt a už môžeme vytvoriť vlastnosť meno, pretože máme pripravenú funkciu, na ktorú použijeme referenciu. Je to tá prvá funkcia, ktorá začína na riadku 2. Vytvoríme si druhú vlastnosť, krajina. No a hodnotou bude referencia na túto funkciu, ktorá začína na riadku 5. Takže už môžem vytvoriť, deklarovať premennú mt. A teraz, či je to tam jednotka, alebo l. Typujem, že to bude asi L. Aj keď sa to celkom podobá na jednotku. Jednotka by bolo takto. To je došikma dosť. No, dáme tam MTL. Dobre. A pridáme referenciu na ten objekt. Môžeme prejsť na riadok 9, kde deklarujeme premennú Jack. Je to referencia na objekt a v tom objekte máme túto metódu.
Čiže máme funkciu, ktorá je hodnotou nejakej vlastnosti. Tak najskôr si vytvoríme tú funkciu. Definícia tej funkcie začína na riadku 10. Teraz si môžeme vytvoriť objekt. Objekt s vlastnosťou meno. Hodnotou tej vlastnosti meno je referencia na tú funkciu. Máme tu ešte aj druhú vlastnosť, mesto. A hodnotou bude to, čo je hodnotou tejto premennej mtl. To možno, že bude Montreal. A je to tento objekt. Takže referencia na tento objekt. Ideme na riadok 15, kde máme premennú Jack. A čo som nevytvoril, nedeklaroval tú premennú, takže Jack hodnotou je referencia na tento objekt. Takže až teraz ideme na riadok 15. Vlastnosť, nie vlastnosť, premenná. Premenná Jack. Referencia na tento objekt. Hľadáme tu meno. Meno, čo je referencia na funkciu a tú funkciu hneď aj voláme. Takže je tu volanie funkcie, takže musíme vložiť do zásobníka volaní číslo riadku, na ktorý sa máme vrátiť. Máme sa vrátiť na riadok 15. Vytvoríme si nový frame. Voláme tú funkciu name, túto funkciu name v Jackovi. Nemáme tu ani pri volaní, ani pri definícii tej funkcie žiadnu premennú. Tu nemáme argument, tu nemáme parameter. Takže hneď môžeme vrátiť reťazec Jack. Môžeme zničiť tento frame. Môžeme vybrať zo zásobníka volaní tú 15 a vytvoriť si premennú A. Do ktorej vložíme tú navratovú hodnotu. Vrátili sme reťazec Jack. Takže primitívna reťazcová hodnota Jack. Riadok 16. Máme tu premennú Jack. To je referencia na tento objekt. Máme tu premennú City, čo je referencia na tento objekt. Takže do premennej B máme dať referenciu na tento objekt. Premenná B. A referencia na tento objekt. Riadok 17. Premenná Jack, čo je referencia na tento objekt. Vlastnosť City, čo je referencia na tento objekt. A tu voláme metódu name, pretože name je referencia na túto funkciu. Takže musíme si uložiť do zásobníka tu ten navratový riadok. To je riadok číslo 17. Opäť tu nemáme žiadne premenné, ale napriek tomu si ten frame musíme vytvoriť.
Takže Jack City Name. Jack City a Name. Voláme túto funkciu na riadku 2. A tá funkcia na riadku 2 nám vráti meno mesta, kde býva Jack. Je to reťazec Montreal. Odstraníme frame. Vyberieme zo zásobníka riadok, na ktorý sa máme vrátiť. A do premennej C vložíme reťazec Montreal, skratku MTL. Zostáva nám posledný riadok, 18. Premenná B, čo je referencia na tento objekt, a tu voláme metódu country, pretože country je referencia na túto funkciu. Takže opäť do zásobníka volaní vložíme riadok, kam sa vrátime po vykonaní tej funkcie. Je to riadok 18. Vytvoríme si nový frame. Voláme metódu country. Máme premennú P, referencia na tento objekt, a voláme metódu country na riadku 5. To je táto metóda. Táto metóda nám vráti mesto. Nie mesto, ale krajinu. To je skratka pre Kanadu. Môžeme zničiť ten frame. Môžeme vybrať zo zásobníka volaní tú 18. Vytvoríme, deklarujeme premennú D, do ktorej vložíme primitívny reťazec Kanada. A končím celú kapitolu venovanú metódam. Metóda to je názov funkcie, ak sa táto funkcia používa ako hodnota vlastnosti. Majte sa. Dúfam, že si môžete povedať spolu so mňou vakata.